Takže čaute chlapci, vítam vás u nového videa, u takého troška iného videa, pretože tu máme od Naj novú vec, nebude to moc dobre vidieť, pretože nemám kde ten telefón, no tak toto mám opretého volant. Kamera mi prišla, ktorú si dneska ideme rozbaliť. Konečne, som si buchal. Konečne mi prišla nová kamera. No akoby konečne, si to takto tu rozbalím nožničkami, takto, týmito nožnicami rozstriham. Akoby konečne, pretože henta mi padla príľuba a sa mi rozbil displej. Dá sa natáčať, ale je to proste dobre. Takže toto môžeme zahodiť. Teraz tu máme tú kameru a už môžete vidieť, o čo sa jedná. Tuto, a ešte tuto máme nejaké tie takýto list, že už raz sme neviem čo. Stiete, to si môžete prečítať. Potom tu máme čisto túto krabicu. Už môžete asi vidieť, čo to je. Že to je GoPro. Tu máme takto dokonca nálepky, kľúčenku tuto. Toto video bude také o ničom, pretože fakt to není proste. Ešte tak. Pretože fakt to není vidieť. Ale proste chcem to natočiť, ale nemám to kde dať. Ale natočiť to proste musím. No nemusím, ale chcem. Takže preto teraz, aj tak dlho videa lebo som bol z toho sklamaný a nechcel som s tým natáčať už. A už som proste toto objednával, pokedy to prišlo a máme to tu. Je to tu GoPro. Je to také slabšie GoPro, je to GoPro Hero. Čož mi bohato stačí, pretože toto je už fakt o dosť lepšie než henta. Ale nechcem do toho dávať 300 miliard peňazí. Aj tak to stálo už dosť. To ešte si rozbalíme. Nálepočky. No chlapci, pozrite sa, jedno GoPro, druhé GoPro, tretie GoPro, štvrté GoPro, piaté GoPro, šiesté, ak dobre počítam. Potom tu sú samozrejme nejaké papieriky, čo nás na tady nezaujímajú, hej, navod asi. Som úplne šťastný. Mi to konečne prišlo a mám to ide tak troška ťažšie rozbaliť. Tak teraz mi to popadalo na zem. Tak, no konečne. A potom tu máme túto GoPro kľúčenku, hej. Taká obyčajná proste. Obyčajná, tak toto musím dať, obyčajná GoPro kľúčenka. Tak to budeme nosiť, chlapci. Dáme sa do pozadie. Potom iba papieriky a aplikácia, že sa dá k tomu dať. To vám môžem ukázať tuto. Aplikácia k tomu GoPru. Teraz ideme na samé to GoPro. Takže už tam nie je nič. Vyrabiť sa preč. Máme tu toto. Tak vyzerá. Tak. To môžeme natočiť aj takto. Tu som to mal takto opretý. Tak toto môžeme natočiť. Toto si otvoríme. Tiež nejaký list. Na tú aplikáciu. Tu je nejaký asi QR kód. Preto tu sú ďalšie nálepky GoPro. To nejaký príručný list, alebo čo to je nejaká ona. Kábel na nabíjanie. Potom stojan, iba takéto stojany tam k tomu mám, keďže ja mám ešte k tejto. Ja mám tu, k tejto Lamaxe, čo mám. Tak k nej mám aj tú SD kartu, ktorú už mám ale vyťahnutú, ktorá k tomu pasuje. A aj títo stojany k tomu pasujú, čo mám. Hej.
Čiže to je parada. Čiže všetko k tomu, aj toto mám. Čiže všetko k tomu pasuje vlastne. Aj toto mám aj k tej Lamaxke, takéto podobné. Chcem si kúpiť samozrejme aj na čelo, že budú aj nejaké vlogy, nielen motorky. Tak, a teraz tu máme túto čistú kameru. Tu takto si stále vyťahnem. A máme ho. Tak, teraz toto strhneme dole. Tak, a teraz toto. Tak. A je to tu. Nová kamera. Tam asi nejako sem na svetlo. Je troška bordel. Nová kamera GoPro Hero. A ešte rovno aj vidím, že tu máme ďalšie. To strhneme. Krásny displej, chlapci. Čaute, tam som ja. Krásne jedno tlačítko, tu je na... Čakajte. Ešte mu... Takto. Tu je vlastne na... To, na nabíjanie. Na tú kartičku. Tento je tento stán, ktorý sa dá takto. A to asi tak aj všetko. Dobre, takže tohto videa by bolo všetko a určite nezabudnite dať like, odber a môžete už čakať nové videjko, keďže dneska ešte idem na trať jazdiť, tak bude nové video z GoPro. Tak ahoj, čau.